Grüß Gott, meine Freunde, heute befinden wir uns in Wien. OK, uznávam, nechal som sa trošku uniesť, a pretože nemecky som už nerozprával dobrých 5 mesiacov, odkedy sme odišli z Číny, pretože v Číne som mal dosť nemeckých kolegov, či možno paradox, no a na dennej báze som sa s nimi rozprával po nemecky. Momentálne už nemám tu možnosť, kde sa rozprávať po nemecky, a preto ja sa momentálne nachádzam vo Viedni a nezaškodí si tú nemčinu trošku zopakovať. A tým dôvodom, prečo som prišiel do Viedne, je táto budova. Pamätáte si môj vlog z Číny, kde som rozprával o bytovke, v ktorej bývame, a že v tých dvoch bytovkách býva cez 1800 ľudí? Tak za mnou je jedna bytovka vo Viedni, ktorá je ešte o mnoho zaujímavejšia. Ale ja sa prehodím teraz do prvej osoby, aby ste mali lepší výhľad. Ja som si zo sebou vzal aj stabilizátor, aby ten obraz nebol taký rozkývaný. Tak poďme na to. OK, priatelia, tuto trošku zastavme, pretože ja som si dal svoju kameru na stabilizátor a mikrofón som nechal otočený dopredu. A keď som rozprával, tak doma som teraz zistil, že ten zvuk je nie najlepší a mikrofón zachytil viac to okolie. A preto ja si zopakujem v kľude domácnosti to, čo som vám chcel povedať. Tak poďme na to. Nachádzam sa na úplnom začiatku tejto budovy na Geistingergasse 1. Odtiaľto pôjdem k rohu bytovky a dôjdem k jej druhému koncu. Žiadna veľká veda, že? Až na to, že ten druhý koniec bytovky je vzdialený viac ako 1 km. Aby sme si vytvorili obraz, tak Burj Khalifa v Dubaji je najvyššia budova sveta, ktorá má výšku 830 metrov. Táto budova je dlhá 1,1 km. A ja som vám vlastne ešte nepovedal názov tej budovy. Tak táto budova sa nazýva Karl Marx Hof. A čo je dôvodom, že vo Viedni stojí taká dlhá rezidenčná budova? Tak na konci prvej svetovej vojny sa Habsburská monarchia rozpadla. Rakúsko stratilo svoje teritória a ekonomika upadla. Nezamestnanosť a chudoba zabezpečili vzostup socialistov v roku 1919. Tí spustili reformu, ktorá mala zabezpečiť bývanie pre pracujúcich ľudí, tým, že sa postavilo viac ako 400 bytových komplexov. A tento komplex s vlastnými obchodmi, školou, 1382 bytmi, bol vlajkovou loďou. Našťastie tento bytový komplex prežil aj druhú svetovú vojnu a stojí až dodnes. Po celej dĺžke budovy sú 4 zastávky električky. To predsa musí byť najdlhšia rezidenčná budova sveta. Áno, na svete sú aj dlhšie budovy. Počkajte, nezačínajte ešte googliť a vypočujte si ma. Ja celý čas rozprávam o budove, kde bývajú ľudia, nie o priemyselných, vojenských a iných budovách a stavbách. A teraz si poviete, dobre Jaro, tak idem googliť najdlhšiu rezidenčnú budovu sveta a nájdem ešte dlhšiu budovu, ako si našiel ty. Počkajte, ja som urobil tento prehľad a ako prvé som našiel na internete bytový dom v meste Luck na Ukrajine. A aj tam som šiel. Aspoň prstom na mape. A naozaj, tá budova má 1750 metrov. Ale iba keď zmeráte dĺžku budovy zo severu na juh a z východu na západ. Takže táto budova v meste Luck nie je najdlhšou budovou sveta a nie je pravda, pretože to, čo bolo merané v dvoch smeroch. A kebyže to meráme v rovnej línii alebo v priamke, tak zistíme, že táto budova má len niečo okolo 850 metrov. Druhou budovou je bytový komplex v Murmunsku v Rusku. Tam taktiež to nebolo merané správne, bolo to merané okolo celej budovy a keď zmeráte tú budovu po jednej priamke, tak dostanete hodnotu 550 metrov. A zoznam takýchto budov je dlhý, no nakoniec sa dopátrate k tomu, že Karl Marx Hof je najdlhšou rezidenčnou budovou na svete. Áno, priatelia, toto je najdlhšia rezidenčná budova na svete a trvalo mi to zhruba 12 minút sem prejsť z jedného konca k tomu tu druhému koncu.
Priatelia, medzičasom od najdlhšej rezidenčnej budovy sveta som sa dostal k ďalšiemu bodu vo Viedni. Za mnou môžete vidieť Hauptbahnhof vo Viedni a ja som si hneď naproti vzal hotel, pretože Viedeň nie je moja finálna destinácia a ja sa chystám trošku za prírodou v Rakúsku, ale nebudem prezrádzať viacej. Dozviete sa to v ďalšom vlogu. Čaute!